V zápase kniežaťa svetla s kniežaťom tmy sa rozhodoval osud sveta. Keď Satan uviedol človeka do hriechu, začal si nárokovať zem ako svoje vlastníctvo a považoval sa za knieža tohto sveta. Podrobil si našich prarodičov a myslel si, že tu ustanoví svoje kráľovstvo tvrdiac, že ľudia si ho sami zvolili za svojho pána. Potom ho diabol vyviedol na vysoký vrch, ukázal mu v okamihu všetky kráľovstvá sveta a povedal mu: Tebe dám všetku túto moc a slávu, lebo patrí mne a dám ju tomu, komu chcem. Od chvíle, keď bolo hadovi povedané: A nepriateľstvo položím medzi tebou a ženou, medzi tvojim potomstvom a jej potomstvom. Satan vedel, že nemá absolútnu moc nad svetom. Videl, že v ľuďoch pôsobí sila, ktorá dokáže odolať jeho vplyvu. Keď sa Ježiš narodil, Satan pochopil, prišiel ten, kto má Božie poverenie spochybniť jeho vládu. To, že Boží syn má zostúpiť na zem ako človek, ho naplňalo úžasom i strachom. Nedokázal pochopiť tajomstvo veľkej obete. Jeho sebeckej povahe bola nepochopiteľná taká láska k zvedenému ľudstvu. Ľudia si len matne predstavovali nebeskú slávu a pokoj, nehovoriac o radosti zo spoločenstva s Bohom. Ale Lucifer, kedysi ochraňujúci cherub, to všetko poznal a odkedy stratil nebo, rozhodol sa mstiť Bohu tým, že podporí pád ľudí, aby s ním zdieľali jeho osud. Viedol ich k tomu, aby podceňovali nebeské pravdy a pripútavali sa k pozemskému. Mnohí sa domnievajú, že boj medzi Kristom a Satanom sa ich osobne netýka. No tento zápas sa opakuje v každom ľudskom srdci. Nikto nemôže opustiť tábor zla a prejsť do služby Bohu bez toho, aby nezažil Satanov odpor. Pokušenia, ktorým čelil Kristus, sú tie isté, ktoré sa zdajú ťažko prekonateľné aj nám. Pre neho však boli ešte silnejšie. Tak veľmi, ako je on dokonalejší než my. Tie isté pokušenia, ktorým podľahli Adam a Eva, premáhajú aj nás. Ježiš čelil Satanovi Božím slovom. Je napísané. Pri každom pokušení bolo jeho zbraňou slovo Božie. Satan žiadal zázrak ako dôkaz jeho božskosti, ale najsilnejším znamením, silnejším než všetky divy, bola jeho pevná dôvera v Boha. Tak hovorí Hospodin. Pokiaľ sa Kristus držal Božieho slova, pokušiteľ nad ním nemohol zvíťaziť. Keď boli Kristove sily na konci, diabol na neho uvalil najkrutejšie pokušenia, dúfajúc, že ho premôže. Takto už premohol mnohých ľudí. Keď človeka opustia telesné sily, jeho vôľa slabne a stráca vieru, ktorá ho drží pri Bohu. A ten, kto doteraz statočne stál, sa môže zlomiť. A tak Satan využíva ľudskú slabosť aj dnes. Keď sa nad nami zbiehajú mračná, keď sa ocitáme v ťažkostiach, v nešťastí či chudobe, Satan je hneď na blízku so svojimi pokušeniami. Využíva naše slabé stránky. Snaží sa otriasť našou dôverou v Boha, spochybniť jeho lásku. Často nás zastrašuje našimi slabosťami a nedostatkami, podobne ako Krista. Dúfa, že nás pripraví o odvahu a preruší naše spojenie s Bohom. Vtedy si je istý, že obieť je v jeho moci. Ale ak sa naučíme odolávať mu, vyhneme sa mnohým pádom. Ak sa však s nepriateľom pustíme čo i len do rozhovoru, dávame mu výhodu. Posledné pokušenie bolo najsilnejšie zo všetkých troch. Satan vedel, že Kristov život bude plný utrpenia a zápasov. Rozhodol sa to využiť a podplatiť Krista, aby sa vzdal svojej čistoty. Všetky svoje sily sústredil na tretie pokušenie. Lebo práve toto malo rozhodnúť o jeho vlastnom osude. Vzal Ježiša na vysoký vrch a ukázal mu panorámu všetkých kráľovstiev sveta v ich nádhere. Slnko osvetľovalo mestá, chrámy, mramorové paláce, úrodné polia a vinice plné ovocia. Stopy zla boli zakryté. Pred chvíľou sa pred Ježišom rozprestierala púšť a tma. Teraz videl obraz nevýslovnej krásy a zaznel hlas pokušiteľa. Tebe dám moc nad všetkými týmito kráľovstvami a ich slávu, lebo sú odovzdané mne. A ja ich dám, komu chcem. Ak sa mi pokloníš, všetko bude tvoje.
Kristova misia však mohla byť naplnená iba cez utrpenie. Mal žiť život plný smútku, ťažkej práce a zápasu. Mal niesť hriechy celého sveta a zomrieť potupnou smrťou. Mal zakúsiť, čo znamená byť zbavený lásky svojho otca. A teraz mu pokušiteľ ponúkal, aby sa podrobil jeho uzurpovanej moci. Kristus sa mohol vyhnúť hroznému budúcemu osudu, keby uznal satanovú vládu. Ale to by znamenalo porážku vo veľkom boji. Satán sa kedysi povýšil nad Božieho syna a tým zhrešil v nebi. Keby zvíťazil teraz, bolo by to završením jeho vzbury. Satanovo tvrdenie: kráľovstvo a sláva sveta patria mne a dám ich komu chcem, bola len polopravda. Moc uchvátil od Adama. No Adam bol iba správcom, nie samostatným vládcom. Zem patrí Hospodinovi a Hospodin ju odovzdal svojmu synovi. Adam mal vládnuť pod vedením Krista. Aj keď Adam odovzdal moc satanovi, Kristus zostal legitímnym kráľom. Preto prorok povedal Nabuchodonozorovi: najvyšší vládne nad kráľovstvom ľudským a dáva ho komu chce. Daniel 4:14. Satan môže používať svoju uchvátenú moc len do tej miery, do akej mu to Boh dovolí. Vzbúry v nebi sa začali satanom a teraz ponúkal Kristovi kráľovstvá sveta, aby si ho kúpil. Ale Krista si kúpiť nemožno. Prišiel ustanoviť kráľovstvo spravodlivosti a nevzdal sa svojej cesty. Tým istým pokušením dnes Satan skúša ľudí a tam, kde neúspel pri Kristovi, má často úspech. Ponúka pozemské výhody výmenou za uznanie jeho vlády. Žiada, aby sa človek vzdal čestnosti, umlčal svedomie a pestoval sebeckosť. Kristus nám však ponúka: hľadajte najprv Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť. Ale Satan šepká: možno, pre večný život to má význam, ale ak chcete uspieť v tomto svete, musíte slúžiť mne. Vaše šťastie je v mojich rukách. Ja vám môžem dať bohatstvo, pôžitky, pocty i slávu. Nepodliehajte ilúziám o čestnosti a obete. Ja vám ukážem cestu. Takto sú mnohí klamaní. Súhlasia žiť pre seba. A Satan sa raduje. Zvádza ich nádejou na svetskú moc a získava vládu nad ich dušami. No v skutočnosti ponúka to, čo mu nepatrí a čo mu bude čoskoro odňaté. Klame ľudí a oberá ich o dedičstvo Božích detí. Takisto aj môžeme odolať pokušeniu a prinútiť Satana, aby od nás odišiel. Ježiš zvíťazil podrobením sa a dôverou v Boha a skrze apoštola hovorí aj nám: podriate sa Bohu, vzoprite sa diablovi a utečie od vás. Priblížte sa k Bohu a priblíži sa k vám. Jakub 4, 7 až 8. Sami zo seba nedokážeme vzdorovať pokušiteľovi. Ak sa spoliehame len na svoje sily, padneme. Ale meno Hospodinovo je pevná väža. Spravodlivý do nej utečie a je v bezpečí. Príslovia 18:10. Satán sa chveje a uteká. Aj pred tým najslabším človekom, ktorý nachádza útočisko v tomto mocnom mene. Nepriateľ odišiel. Utrapený a bledý Ježiš padol na zem. Nebeskí anjeli sledovali jeho boj. Videli, ako ich milovaný Pán znášal nevýslovné utrpenie, aby otvoril cestu spasenia pre ľudí. On obstál v skúške, nesmierne ťažšej než tie, ktoré prichádzajú na nás. Teraz mu anjeli poslúžili, bezvládny, podobný umierajúcemu. Posilnil sa pokrmom, potešil sa láskou Otca a uistením, že celé nebo sa raduje z jeho víťazstva. Jeho veľké srdce, znovu zahriate, naplnilo sa súcitom k ľuďom a vydal sa dokončiť dielo, ktoré začal. Už sa nezastaví, kým nepremôže nepriateľa a kým nebude náš padlý rod vykúpený.